Zvoní telefón. To bude asi tá pani, čo volala pred chvíľou. Povedal som, že si odskočila. A prečo si ju nevybavil? Nevedel som, či v tom nemáš nejaký svoj systém, tak som si povedal, že lepšie, keď to vybavíš ty. Vidíš, to som ešte chcel. Kedy by som mohol ísť na pauzu? Videl som, že v bufete dnes majú sviečkovú. Nechcel by som to zmeškať. Vieš čo, Ondro? Pokojne choď. Ja to tu už bez teba hádam nejako zvládnem. Si poklad. Donesiem ti niečo? Ďakujem, ale nejako ma prešla chuť.